Ukážeme vám, skadiaľ pochádzajú výrobky, ktoré máte na vianočných stoloch. Mäso, udeniny a vianočná kapustnica. Janka, ktoré produkty patria k vianočnému stolu? Na vianočnom stole nesmie chýbať údené, klasicky zaúdené v tradičnej udiarni, surové, ktoré 2 hodiny treba variť, aby ste mali chuť. A potom klobásy. Bez klobásy kapustnica nemôže byť. Prečo by zákazník vo Farmhouse mal kupovať výrobky Mäso Parížek? Ja si myslím, že zákazník by mal na Vianoce mať na stole to najlepšie z toho najlepšieho a túto požiadavku naše udené mäso určite spĺňa. Janka, čo je podľa teba tajomstvom vianočnej chuti? To tajomstvo spočíva, Marian, v láske a v starostlivosti, ktorú našim produktom venujeme. A boli by sme veľmi radi, keby prostredníctvom tvojho obchodu dostali túto lásku aj naši zákazníci na stoly. Čo by si odkázala zákazníkom Farmhouse? Marian, bez tvojho obchodu by sa naše výborné výrobky nedostali k zákazníkom na stôl. A našim zákazníkom by som chcela odkázať. Ak si vážite poctivú prácu a tradičné remeslo, ak vás zaujal náš príbeh, príďte do Farmhouse a kúpte si naše výrobky. Farmhouse a Mäso Parížek. Chuť Vianoc, ktorá spája tradičné hodnoty a poctivú výrobu.